Ahojte, toto je baterka Nighteye RRT1, prichádza s takýmto praktickým opaskovým púzdrom. Baterka poskytuje maximálny svetelný tok 950 lumenov. Má špeciálny spínač, zatlačením ho zapnete a zmenu režimu si viete autorizovať pomocou zatlačenia z ktorejkoľvek strany na ten spínač. Je 360 stupňový, to znamená, že skutočne viete z hoci ktorej strany prepnúť ten režim. Má tri režimy, slabý, stredný a najsilnejší a ešte dodatočne stroboskop, ten zapnete podržaním. Baterka spĺňa certifikáciu IPX8 ako kovovú sponu na nosenie na opasok. No a poďme si ukázať, ako zvládne vodu. Myslím si, že bez nejakých väčších problémov, rovnako tak stále viem zmeniť režim aj vo vode. Takže takto vyzerá Nighteye RRT1. Ďakujem.